Tak dobré ráno, milí bratia a sestry. Pán Boh nám dáva novú milosť, nové ráno, novú príležitosť byť v jeho dome. A tak naše zhromaždenie začneme piesňou číslo 1. Budeme spievať na oslavu Božiu. O, to bolo piesň číslo 10. To je, jednotka je prvá pieseň. Brat Števko. Pieseň číslo 1 na oslavu Pánovu budeme spievať. Sláva ti, veľký Bože. Pieseň číslo 10. Pardon. Ja si tu. Tak, sláva ti, veľký Bože. Postaneme, prosím vás, a vyprosíme si Božie požehnanie. Náš nebeský Oče, ďakujeme Ti za tento čas, že sa môžeme pred Tebou postaviť, Pane. V jednote vyznávame, že Ty si náš Pán, Pán kráľov. Ďakujeme Ti za tento čas, Hospodine, a očakávajme na Tvoju prítomnosť, aby si Ty, Hospodine, skrze svojho Svätého Ducha chodil slobodne medzi nami, dotýkal sa našich srdc, Pane, aby sme zakúsili, áno, Hospodin bol s nami a odišli z tohto miesta požehnaní a naplnení, posilnení podľa Tvojej vôle. Za to Ti ďakujeme, náš nebeský Oče. Amen. Posaďte sa, milí bratia a sestry.
Ešte raz by som vás všetkých privítal dneska na tomto zhromaždení domácich i hostí. A tak ako je u nás zvykom v našom zbore, prvú nedeľu si pripomíname utrpenie Pána Ježiša Krista. Ako trpel za nás na kríži, ako za nás vylial svoju krv, za naše hriechy. A keď Pán Ježiš stoloval so svojimi učeníkmi, tak im povedal, toto konajte na moju pamiatku, až kým neprídem. A v tomto duchu, bratia a sestry, by som chcel prečítať. Väčšinou vždycky urobím nejaký úvod k tej večeri Pánovej, nejaké vysvetlenie, ale už väčšinou, ako sme tu všetci, tu chodíme, vysvetlenie sme počuli mnohokrát. A tak dneska, bratia a sestry, mi Pán Boh dal na srdce prečítať 50. Izaiáš 53. kapitolu. Budeme čítať, ostaňte sedieť a čítajme to v mene Pánovom. Kto uveril našej zvesti a komu bolo zjavené rameno Hospodinovo? Lebo vyrástol pred ním ako nežný prútok a ako koreň z vypráhlej zeme. Nemal podoby ani krásy. Videli sme ho, ale nebolo na ňom vidieť toho, prečo by sme ho boli bývali žiadostiví. Len tak podotknem tu, Pán Ježiš Kristus bol tak zbičovaný, tak stýraný, že historici zaznamenávajú, že pohľad na jeho tvár neznesli ľudia. Odvrátili svoju tvár, lebo bol tak dobitý a tak stýraný. A predstavte si, že Izajáš 53. kapitolu Izajáš napísal ďaleko, ďaleko, ďaleko predtým, než sa táto udalosť udiala v Pánu Ježiši, u Pána Ježiša. Opovrhnutý bol a opustený od ľudí, muž bolesti a oboznámený s nemocou a ako ten, pred ktorým skrývajú tvár, opovrhnutý a preto sme si ho nevážili. Kým on vzal na seba naše nemoci a niesol naše bolesti a my sme sa domnievali o ňom, že je ranený a zbitý, od Boha strápený. A on bol smrteľne ranený pre naše prestúpenia, zdrtený pre naše neprávosti. Káze nášho pokoja bola vložená na neho a jeho synavicou sme uzdravení. My všetci sme zblúdili ako ovce, každý z nás sme sa obrátili na svoju vlastnú cestu a Hospodin uvalil na neho neprávosť všetkých nás. Mučili ho a on ponižujúca znášal dobrovoľne a neotvoril svojich úst, uvedený bol ako baránok na zabitie a zanemel ako ovca, ktorá zanemie pred tými, ktorí ju strihajú a neotvoril svojich úst. Vzatý bol z väzby a zo súdu. A čo do jeho pokolenia, ktože ho vyrozpráva? Pretože bol vyťatý zo zeme živých, ale pre prestúpenie môjho ľudu bola mu zadaná rana. Všetko, bratia a sestry, čo tu čítame, sa podrobne naplnilo u Pána Ježiša Krista. Pri jeho živote, pri jeho ukrižovaní a ako budeme čítať ďalej, i pre jeho pochovaní. A dali mu s bezbožnými jeho hrob, i s bohatým. Keď zomrel ukrutnou smrťou, pretože nespáchal nejaké neprávosti, ani lsti nebolo nikdy v jeho ústach. Ale Hospodinovi sa ľúbilo ho tak zdrtiť a strápiť nemocou, aby ak jeho duša položí obeť za hriech, videl svoje semeno, bol dlhoveký a to, čo sa ľúbi Hospodinovi, zdarilo sa v jeho ruke. Znám aj svoje duše uvidí výsledok, nasíti sa. Svojou známosťou ospravedlní spravedlivý môj služobník mnohých a ich neprávosti on poniesie. Vďaka Bohu. Ježiš Kristus niesol naše neprávosti. Preto mu dal podiel medzi veľkými a s mocnými deliť bude korisť, pretože vylial svoju dušu na smrť a počítaný bol s priestupníkmi, kým on niesol hriech mnohých a primúval sa za priestupníkov. To je 53. kapitola z Izajáša.
Táto 53. kapitola krásne vysvetľuje o tom, kto Pán Ježiš bol, prečo zomrel, ako zomrel. A mnohokrát Židia nechcú čítať túto 53. kapitolu. Je to v ich starom zákone. Izaiáša poznajú. Ale 53. kapitolu nevedia sa ubrániť proti nej. Nevedia sa ubrániť, nevedia argumentovať, že Ježiš není spasiteľ. Pretože 53. kapitola doslovne pred nimi ukazuje obraz. Ježiš bol, aký bol, ako zomrel za hriechy. Je to kapitola Mesiáša, ktorého oni čakali, ale ktorého oni dali na bok. Otázka je, ako ty, môj priateľu, je 53. kapitola jedine nejaký článok, alebo je to realita u teba a si ho prijal, Pána Ježiša Krista? Pán Ježiš Kristus pred svojim ukrižovaním si išiel, vybral si miestnosť, ktorú vieme, k pripravovaniu baránka a k oslavy vyvedenia z Egypta, čo voláme Pascha. A Pán Ježiš chcel so svojimi učeníkmi osláviť tento sviatok. Tak si ich pozval spolu a pri tejto príležitosti oslavy toho a pripomenutia, ako Hospodin je úžasný a dokázal Izrael vyviesť z Egypta, obraz zajatia, tak Pán Ježiš Kristus im pri tejto večeri pánovej, pri tejto večeri baránka, hovorí aj o inej večeri. O inej veci, ktorým hovorí v Korinťanom 11. kapitole 23. 32. 1. Korinťanom 11. kapitola 23. verš čítame po 26. Lebo ja som prijal od Pána, Pavel hovorí, lebo ja som prijal od Pána, čo som vám aj vydal, že Pán Ježiš v noci, v ktorej bol zradený, vzal chlieb a poďakujúc zlámal a povedal, vezmite, jedzte, toto je moje telo, ktoré sa za vás láme. To čiňte na moju pamiatku. Taktiež i kalich, keď bolo po večeri, hovoriac, tento kalich je tá nová zmluva v mojej krvi, to čiňte, koľkokoľvek ráz by ste pili na moju pamiatku. Lebo koľkokoľvek ráz by ste jedli tento chlieb a pili tento kalich, zvestujete smrť Pánovu, až dokiaľ nepríde. A tu nás sme si čítali o poslaní, o príkaz, ktorý Boh dal s učeníkom a cirkvi. Pamätajte na to, ako som zomrel, pamätajte. A pamätajte to tým, že budete si lámať chleba a brať chleba a pripomínať si, že moje telo bolo vydané za vás. A budete si podávať kalich medzi sebou a piť víno alebo plod viniča a budete si pripomínať, že moja krv bola vyliata za vaše hriechy. A toto chceme robiť aj dneska, toto ráno. Chceme byť poslušní Pánu Bohu a fyzicky v našej prítomnosti brať večeru Pánovu. Pán Ježiš povedal, keď si zo svojich učeníkov mal okolo seba, v 26. verši, 26. kapitole, až po 28. verš čítame tam toto. A keď jedli, vzal Ježiš chlieb, a keď bol dobrorečil, lámal a dával učeníkom a povedal, vezmite, jedzte, toto je moje telo. Potom vzal kalich a poďakujúc vzal im so slovami, píte s neho všetci, lebo toto je moja tej novej zmluvy krv, ktorá sa vylieva za mnohých na odpustenie hriechov. Čítali sme Izaiáš 53 a tam bolo napísané, prečo Ježiš zomrel za naše hriechy. Dopredu dávno to bolo napísané.
A tak v poslušnosti nášho Pána Ježiša Krista chceme si im dnes toto ráno pripomínať, čo Pán Ježiš Kristus pre nás urobil a brať im chleba a viniča plodu, vína si pripomenieme udalosť, ktorá sa udiala pred ukrižovaním. Prosím by som brata Peťa k vysluhovaní. Postaneme, bratia a sestry, vyprosíme si požehnanie. Poďakujeme nášmu Otcovi, poďakujeme za chlieb a poďakujeme aj za víno. Ďakujem ti, že môžeme byť súčasťou tohto. Ďakujem ti, že si sa rozdal medzi nás. Ďakujem ti za to požehnanie, ktoré máme v tebe. Ďakujem ti, že takto môžeme byť spolu so mnohými bratmi a sestrami v jednote. Amen. Náš nebeský Otče, chceme ti poďakovať za dary, ktoré môžeme i teraz prijímať. A tým zvestovať, že áno, veríme, že Ježiš Kristus zomrel za naše hriechy. Odpustil nám naše hriechy. Ďakujeme ti, nebeský Otče, že krv Ježiša Krista bola vyliata za naše hriechy. Ďakujeme ti za Pána Ježiša Krista a ďakujeme ti za Ducha Svätého, ktorý prebýva v nás, usvedčuje nás hriechu, Pane, ale zároveň dáva nám aj tú istotu, že sme Tvoje deti. A tak ako Tvoje deti, Hospodine, chceme viditeľne svedčiť o tom, že Ty si áno náš Pán, Pánov Král, Kráľov i pri tejto večeri, Pánove, keď si pripomíname na Teba, Pani Ježišu Kriste, čo si pre nás urobil. A tak nás požehnaj v tomto čase. Amen. Amen. Posaďte sa mi dobre.
Postaneme, prosím vás, a poďakujeme nášmu nebeskému Otcovi. Drahý náš nebeský Oče, v Pánu Ježiši Kristu prichádzame pre Teba a vyznávame, že toto tajomstvo Večeri Pánovej, tajomstvo bratia chleba a pitie vína je také zvláštne, nebeský Oče, že Ty, Pán, jediný Boh, a predsa si sa sklonil k ľuďom v Pánu Ježiši Kristu a zanechal si nám toto poslanie. Že toto robte, aby máme to konať a pripomínať si, Oče, čo Pán Ježiš Kristus urobil pre nás a zároveň ho aj čakať a konať to až do jeho príchodu. Nebeský Oče, pomôž nám, aby sme to nebrali tak na ľahkú váhu. Ono to, Pane, prebehne medzi nami možno za 20, 10, 15 minút a je to hotové, ale je to vec, ktorá je večná, zanecháva večnosť. A taký ďakujeme, Oče, že znova a znova za Pána Ježiša Krista, za to, že máme spasenie v ňom. Drahý nebeský Oče, a Ty nás ponechávaš na tejto zemi ešte ďalej, aby sme ešte žili, kráčali. A tak vyprosujem Tvoje požehnanie pre nás, Hospodine, aby sme vedeli žiť podľa Tvojho slova, s Tvojou radosťou, s Tvojim požehnaním a s Tvojou prítomnosťou. A o to ťa prosíme aj teraz, v ďalšie časti nášho zhromaždenia, aby bola na Tvoju oslavu, Hospodine. Amen. Posaďte sa, milí bratia a sestry. Večera Pánova je naozaj tajomstvo Božie, ktoré nám Pán Boh ale tak aj zjavuje jasne vo svojom slove, o čo sa tu jedná, čo to je. A že je to niečo, bratia a sestry, čo je večné. Čo je večné. Tam Pán Ježiš Kristus prišiel k učeníkom a mal nové telo. Prešiel cez zavreté dvere, zavreté okna. No nezlakli by ste sa aj vy. Dobre viete, že ste zamkli a zrazu je niekto u vás. Biblia píše, že učeníci sa zlakli. No a mysleli si, že je to duch. A tak Pán Ježiš hovorí, nebojte sa, to som ja, to není duch. A máte niečo na zjedenie? Tak aby dokázal im, že není duch, ale že je v novom tele, tak s nimi pojedol. Ale to nové telo, bratia a sestry, má jednu vec, ktorá je akoby stará v tom novom tele. A viete, čo to je, keď teraz rozprávam. Pán Ježiš ukázal dlane a povedal, pozrite sa. V novom tele boli znaky ukrižovania. V novom tele boli znaky, že krv bola vyliata. V novom tele. Večné, to je, uvedomujeme si, Večera Pánova je niečo, čo ide pred Boha, pred jeho trón. Niečo veľké, niečo úžasné, niečo, na čo Boh pozerá. Tak vďaka Pánu Bohu za to, že to môžeme konať a byť tomu svedkami, jeho svedkami. Ešte raz vás všetkých vítam, domácich hostí. Ďakujem Pánu Bohu, že ste si našli čas. Prišlo ho osláviť i vašim bytím tu na v tomto našom zhromaždení. Teraz máme čas na pozdravy a na oznamy. Ak máte nejaké oznamy, tak to môžete oznámiť alebo pozdravy. Ja s oznamom mám len toľko, ako vždycky. Modlitebná hodina vo štvrtok o 6. večer. A ak Pán dá, zase budeme mať naše zhromaždenie na budúcu nedeľu o 9.30. To je asi od mojich oznamov všetko. Ak máte ešte vy nejaké oznamy, tak pozerám, že nie. Tak pozdravujeme aspoň týmto smerom aj cez našich pozdravujeme našich internetových poslucháčov. Prajeme im Bože požehnanie.
A pozývame ich, ak sú niekde blízko v okolí, tak nás príďte pozrieť a spolu slúžme a oslávme nášho Pána i teraz tu. Ja by som teraz prosil Filipa o pieseň a potom sa ponoríme do Božieho slova. Dobré ráno. Takú jednu pesničku mám a sa volá, že Slnko a mesiac. A túto pesničku mi pripomína veľmi žalm 119. To je ako najdlhší žalm v Biblii. A žalmista, ktorý to napísal, tak tam je vidieť, ako veľmi jeho srdce túži po Božom slovo, ako miluje Božie slovo a ako kse tam píše, že nezabudnem na tvoje slovo a že tvoje slovo je sviecu ku mojej ceste. A túto pesničku tiež spieva, že tvoje slova milujem a slovom si utvoril zem. Tak je to nádherná pesnička. Spievajú tiež. Každý sa pred tebou skláňa, čo povieš, vykonať vieš. Slovom si učinil hviezdy, slovom si utvoril zem. Slovom ty dokážeš skresiť, tvoje slova milujem. S tebou prekonám búrky, ty mi silu na to ťaž. Pane, v tebe mám mesiac ťa chvália, anjeli spievajú tiež. Každý sa pred tebou skláňa, čo povieš, vykonať vieš. Slovom si učinil hviezdy, slovom si utvoril zem. Slovom ti dokážeš skresiť, tvoje slova milujem. S tebou prekonám búrky, ty mi silu na to dáš. Pane, v tebe mám ukryť, ty vždy počuješ môj hlas. Majie snad, ty patrí. Máš, v rukách máš život môj.
sám máš, v rukách máš život můj, len ty sám. S tebou prekonám púti, ty mi sílu na to dáš. Páne, v tebe mám púti, počuješ môj hlas. Mají je snad i patrí. Mají je snad i patrí. Majestát ti patrí. Keď sa zamyslím na tom, majestát ti patrí a potom si otvorím Božie slovo a v rukách držím Božie slovo, Bibliu, tak si hovorím, Pane, kto som ja? Majestát ti patrí, tvoje slovo, všetko sme tam čítali, tvojim slovom, tvojim slovom. A tak vo hlbokej pokore, bratia a sestry, kto som ja, aby som... Že Pán Boh určil, našiel si apoštolov, vyvolil si apoštolov a do apoštolov venoval svoj čas. Apoštolovia píšu knihy a Boh ich dáva nám. On, ten veľký Boh, Pán neba i zeme, ten veľký majestát, veľký majestát. A my tu na dneska si môžeme otvoriť Božie slovo a ďaleko, ďaleko za hranice môjho chápania, môjho uvažovania, že Hospodin, pred ktorým sa celý trón v nebesiach, anieli, všetko sa klania a Hospodin, on majestát, prichádza do Vavrišova, malej modlitebne a tebe, ty mu, tak mu záleží na tebe, že môžeš otvoriť Božie slovo a čítať ho. To je hĺbka, bratia a sestry, ktorú môžeme pochopiť, ale potrebujeme k tomu si nechať otvoriť srdce. A tak z Božej milosti ideme do druhej časti nášho zhromaždenia a budeme čítať Skutky svätých apoštolov, prvá kapitola, od 1. po 14. verš. Skutky svätých apoštolov, prvá kapitola, od 1. po 14. verš. Prosím, zostaňte sedieť a so mnou čítame to spolu v mene nášho Pána Ježiša Krista. Prvú knihu som napísal Teofile o všetkom, čo započal Ježiš činiť a učiť. Až do toho dňa, ktorého vzatý bol hore do neba, keď už bol dal skrze Svätého Ducha prikázania apoštolom, ktorých si vyvolil, ktorým sa aj zjavoval živý po svojom utrpení mnohými dôkazmi, ukazujúca im 40 dní a hovoriac s nimi o kráľovstve Božom. A zhromažďujúca s nimi prikazoval im, aby neodchádzali z Jeruzalema, ale aby čakali zaslúbenie Otcovo. Všimnite si tam je to, ja niekedy musím tak prestať, keď čítam si Božie slovo, zhromažďujúca, bratia, sestry. Ako toto slovo, ako dôležitosť tohto slova vynikla niekedy zo životov ľudí. Zhromažďovať sa? Na čo? Ja si pozriem internet, kázeň. Zhromažďovať sa? Zhromažďujúca s nimi prikazovali im, aby neodchádzali z Jeruzaleme, ale aby čakali zasľúbenie Otcovo, o ktorom zasľúbení sa vraj počuli odo mňa. Totiž Ján krstil vodou, ale vy budete pokrstení Svätým Duchom už o niemnoho dní. A oni sídúca pýtali sa ho a vraveli, Pane, či v tomto čase obnovíš Izraelovi kráľovstvo? A on im povedal, to nie je vašou vecou zvedie časy alebo jednotlivé doby, ktoré si Otec uložil vo svojej vlastnej moci. Ale príjmete moc Svätého Ducha, ktorý príde na vás a budete mi svedkami i v Jeruzaleme, i po celom Judsku, i v Samárii, a tak až do poslednej končiny zeme. A keď to povedal, zdvihnutý bol hore, kým oni hľadeli na to, a podňal oblak a vzal spred ich očí. A ako v tom,
čo odchádzal upretým zrakom, hľadeli do neba. Tuhľa dvaja mužovia sa postavili vedľa nich v bielom rúchu, ktorí aj povedali: Galilejskí mužovia, čo tu stojíte a hľadíte do neba? Tento Ježiš, ktorý bol vzatý od vás hore do neba, príde tak, ako ste ho videli ísť do neba. Vtedy sa vrátili do Jeruzalema z vrchu zvaného Olivového, ktorý je blízko Jeruzalema, na cestu sobotného dňa od neho. To je čítanie, čo? Pán Ježiš tu bol a teraz sú tam učeníci, ktorí ho vidia ísť do neba. Aby ste to chápali, musíte to prijať a musí tam byť Duch Svätý vo vás, aby to mohol konať, aby mohol vyučovať, aby ste to mohli chápať. Teraz, keby sme si pozreli, bratia a sestry, Evanjelium Lukáša, 1. kapitolu 1.4, tak si tam možno uvedomíte a všimnete, že to meno Teofil je hovorené už dvakrát. Evanjelium podľa Lukáša, 1. kapitola, prvé 4 verše budem čítať. A Lukáš tu hovorí, skutky svätých apoštol napísal Lukáš. Lukáš píše Teofilovi. A predstavte si, že Lukáša, Evanjelium Lukáša, Lukáš píše komu? Teofilovi. Evanjelium Lukáša píše Teofilovi. A tak čítame. Keďže sa už mnohí podujali po poriadku zostaviť rozpravu o veciach, ktoré sa udiali u nás, ako nám to podali tí, ktorí boli od prvopočiatku očitými svedkami a služobníkmi slova, videlo sa dobrým aj mne, ktorý som od hora všetko dôkladne sledoval, napísať ti to za radom. Komu? Výborný Teofile. Wow. Aby si náležite poznal istotu vecí, ktorým ťa učili. A možno vám poviem ďalšie prekvapenie. Teofil nebol Žid. Teofil bol Riman. Apoštol Lukáš má tu vzťah s Teofilom. Teofil bol Riman, ktorý bol pohan, ktorý veril mnohobožstvo. A Teofil sa mu, a Lukáš sa mu venuje. Lukáš sa mu úžasne venuje, že mu hovorí o evanjeliách. A Lukáš sa mu venuje, že mu hovorí o tom, že Pán Ježiš Kristus bol zobratý do neba. Rimanovi. Teofil, slovo Teofil znamená milovník Boží. Ten, ktorý miluje Boha. Milovník Boží. Tak, bratia a sestry, tu nám vidíme prvú vec, že je dôležité sa venovať. Že je dôležité hovoriť a zvestovať o Pánu Ježiši Kristu. Teofile, už som ti napísal o tom, že Pán Ježiš bol. Čo robil, čo konal. Teofile, teraz ti musím zase napísať, čo Ježiš činil, učil. Prvú knihu som napísal, Teofile, o všetkom, čo započal Ježiš činiť a učiť až do tohoto dňa, ktorého vzatý bol hore do neba. Teofil, apoštol Lukáš hneď na úvode ako keby končil. Čo Ježiš urobil, čo Ježiš všetko a potom bol vzatý do neba. Druhý verš a už končí, že bol vzatý do neba. Až do toho dňa, ktorého vzatý bol hore do neba, keď už bol dal skrze Svätého Ducha prikázanie apoštolom, ktorých si vyvolil. Ktorým sa aj zjavoval živý po svojom utrpení mnohými dôkazmi. Čiže apoštol Lukáš v tejto prvej kapitole píše Teofilovi, ktorý je nevieme, či už po evanjeliu, Lukášovom evanjelium prijal Pána Ježiša Krista Teofil, alebo nie, ale apoštol Lukáš vidí dôležitosť mu to povedať a mu pokračovať ďalej. A teraz si predstavte sa, bratia a sestry, vy ste tam, vy ste v Izraeli, vy ste v Jeruzaleme, kedy Pán Ježiš Kristus zomiera, je ukrižovaný, stáva z mŕtvych a teraz je tu správa po celom Jeruzaleme, okolitých Jeruzalem, mestách,
Dokonca tieto správy sa šíria i ďalej. Pán Ježiš Kristus stal z mŕtvych. Ale dnes je sa tu aj iná správa. Tá správa bola, ukradli ho. Môžeš si vybrať, stať mŕtvych, alebo ukradli ho. A apoštol Lukáš tu vidí dôležitosť Teofile. Tieto správy sa šíria, táto správa je tu, ale ja ako kto? Ako svedok, bratia, sestry. Svedok. Pán Ježiš Kristus, keď stal z mŕtvych, tak sa 40 dní ukazuje ľuďom. Ukazuje sa učeníkom, ukazuje sa tým, ktorí s učeníkmi spolupracovali, pracovali, ukazujem sa im. A Pán Ježiš Kristus, oni svedčia o tom. Živí po svojom utrpení mnohými dôkazmi, ukazujú sa im 40 dní a hovoria s nimi o kráľovstve Božom. A zhromažďujúca s nimi prikazoval im, aby neodchádzali z Jeruzalema, ale aby čakali zasľúbenie Otcovo, o ktorom zasľúbení hovoril. Pán Ježiš Kristus tu dáva detailné pokyny, by sme povedali. Neodchádzajte z Jeruzalema. Jeruzalem, aby ste boli v Jeruzaleme, je dôležité. Aby ste boli spolu, je dôležité. Je to dôležité. Ale nehovorím im o tom, že aby boli len v Jeruzaleme. Ale im hovorí aj o ostatných veciach. Veci, ktoré prídu, na ktoré majú čakať. A to čítame v 5. verši. Budeme čítať od 4. verša. A zhromažďujúca s nimi prikazoval im, aby neodchádzali z Jeruzalema, ale aby čakali zasľúbenie Otcovo, o ktorom zasľúbení ste vraj počuli odo mňa, totiž že Ján krstil vodou, ale vy budete pokrstení Svätým Duchom už o nie mnoho dní. A oni sídúc sa pýtali sa a vraveli, Pane, či v tomto čase obnovíš Izraelovi kráľovstvo? Oni stále mali starých prorokov po svojej mysli. Stále. No a nemôžeme sa im čudovať. To je to, čo študovali. To je to, čo všetko im bolo ukázané. Ale mohli si spomínať na večeru Pánovu, ako sme si aj my spomínali. Toto je tá nová zmluva v mojej krvi. Táto je tá nová zmluva. Nová zmluva. Ale oni myslia na to obnoviť kráľovstvo v Izraeli. A ja by som povedal, že rozprávali ste sa niekedy s ľuďmi, rozprávali a zrazu ste zistili, že oni myslia úplne na niečo iné, o čom vy rozprávate. A my máme také dobré porekadlo, ja o koze a ty o voze. Mnohokrát Pán Ježiš nám chce niečo povedať a my myslíme úplne na niečo iné. My myslíme úplne na niečo iné. Je dobré aj, bratia, sestry, rozpoznávať, poznávať časy a pamätať na to, že Pán Ježiš prichádza, ale mnohokrát Pán Ježiš nám chce povedať niečo iné. Pán Ježiš nám chce povedať, ešte nie je čas môjho príchodu, ale teraz ty v tejto situácii máš niečo robiť. Máš niečo robiť. A oni hovorí, to není vašou vecou zvedieť časy alebo jednotlivé doby, ktoré si Otec uložil vo svojej vlastnej moci. Vysvetľuje im to, to ešte není na to teraz čas. Ale my vieme, že bol čas, kedy Pán Ježiš Kristus si s nimi sadol, a to máme písané v Lukáš 24, kedy im hovoril, aké budú posledné časy. Ale teraz, apoštolovia, teraz to nemám na mysli. Pán Ježiš hovorí, toto nechajte teraz tak, ja za chvíľu odchádzam. Chcem byť s vami a povedať vám, čo je dôležité predtým, než odídem. Musíte prijať, ale 8. verš, ale príjmete moc Svätého Ducha, ktorý príde na vás a budete mi svedkami. Predstavte si, toto Lukáš píše Teofilovi. Má na mysli Teofila, ale Pán Boh toto bere a používa si Lukáša a dáva to do Božieho slova a je to i pre nás. Ale Lukáš má na mysli Teofila a na mysli apoštolov, ktorí tu niečo robia, ktorí sú nažive, ktorí vidia Pána Ježiša, že skriesil mŕtvych a za chvíľu ho vidia, že odchádza do neba. Ale medzi tým, ako stal z mŕtvych a že odchádza do neba, prichádzajú anjeli a povedia, tak ako ste ho videli ísť do neba, tak príde z neba. Ale vy žijete a máte tu poslanie. Je tu poslanie, bratia, sestry. Je tu príkaz.
A o tomto príkaze čítame: ale príjmete moc Svätého Ducha, ktorý príde na vás a budete mi svedkami. Ak ste prijali Pána Ježiša Krista, prijali ste Ducha Svätého. Mnohokrát Biblia hovorí o naplnení Duchom Svätým. Naplnený. A Peter bol naplnený Duchom Svätým a v smelosti kázal evanjelium. Mnohokrát je napísané, bol apoštol zase naplnený Svätým Duchom a kázal. A kázal a v moci. A boli tam moci. Moc Ducha Svätého. Je to smutné, ale je to tak, bratia a sestry, my žijeme v dobe, kedy ľudia chcú radšej mnohokrát kopírovať prácu Ducha Svätého. Kopírovať zázraky Ducha Svätého. Duch Svätý vo vás. Duch Svätý vo vás vás povedie, Duch Svätý vám ukáže. Duch Svätý robí zázraky. Ale príjmete moc Svätého Ducha, ktorý príde na vás, a otázka je, budete mi svedkami. Toto je to najdôležitejšie, ktoré Pán Ježiš necháva predtým, než ho Boh vezme do neba. Predtým, než odíde, budeš mi svedkami. Kde? V Jeruzaléme. Jeruzalém je tvoja rodina. Tam, kde bývali apoštolovia, tam, kde žili, tam, kde o nich vedeli, tam, kde pôsobili, kde chodili, to bol ich Jeruzalém. Jeruzalém je tvoja rodina. Budete mi svedkami i v Jeruzaléme, v meste, kde žije, v Jeruzaléme, po celom Judsku. Júda, to už bolo okolo, stále, ale tvoje príbuzný, brat a sestra. Stále tvoji príbuzní. Ja nemôžem pohanovi povedať, choď a svedč o Pánu Ježiši Kristu. Tento príkaz je daný mne a daný vám, veriacim ľuďom. Je to niečo dôležité. Je to dôležitejšie, než sú zázraky, bratia a sestry. Učeníci prišli k Pánu Ježiši Kristu a povedali mu: Pane Ježišu, i démoni sa nám podávajú. Wow, to je sila. I démoni, poviem, a oslobodený človek. Viete, čo im povedal Pán Ježiš? Neradujte sa nad tými, že sa vám podávajú démoni, ale radujte sa, že sú vaše mená zapísané v knihe života. Spasenie, to je to, čo leží Pánu Ježiš Kristu ako prvé na mysli. Spasenie človeka, teba, tvojich v rodine. A tu vidíte, že je tu Júda. Júda je bolo okolo. To znamená, bratia, sestry, tvoji blízky. Nemusia to byť len tvoji bratranci, sesternice, ale s ktorými sa dostávaš do styku, s ktorými možno pracuješ, s ktorými prehovoríš slovo. Ale bez Ducha Svätého sa to nedá. Ty musíš mať moc Ducha Svätého v sebe. Ak sa natlačíš, ľudia zistia, ty mi niečo hovoríš ako keby nátlakom. Ty mi niečo hovoríš, ako keby sa to naučil v knižke. Vybrané slova. Ale keď niekomu povedieš o Pánu Ježiši Kristu, že si jeho svedok, a on povie, ty mi hovoríš, ako keby si to prežil, tak to je iné. To je to, že Duch Svätý v tebe je. A je to úplne iné hovorenie o Pánu Ježiši Kristu. A ďalej tu hovorí v Samárii. Vy viete, že Židia so Samáriou nechceli nič mať spoločné. To boli čo? Nečistí. A Pán Ježiš hovorí apoštolom, vy pôjdete i medzi nečistých. O, oni si tak o sebe mysleli, my sme ten židovský národ, my sme ten vyvolený židovský národ, my nebudeme nič s našimi susedmi mať. Čo sa týka Samárie, inej, nemáme s nimi nič. Pán Ježiš hovorí, pôjdete aj tam, kde nemáte s nimi nič. Pôjdete do Nemecka, pôjdete do Číny, pôjdete do Ameriky, pôjdete do iných kmeňov, pôjdete, ale ak pôjdete sami, bez Ducha Svätého sa vyčerpáte. Bude to ako, keby ste sa niečo naučili. Ale vy musíte mať moc Ducha Svätého. Z vás to musí vrieť, z vás to musí ako prameň vody. A tak až do posledných končín zeme. Aby to Pán Ježiš ešte uistil ich, čo má na mysli, tak im hovorí v rodine, najťažšie je akoby v rodine svedčiť, čak v rodine. Potom tvojim okolo, s ktorými ideš na kávu, ktorými ideš na film, s ktorými ideš pozerať hokej, s ktorými robíš koníčky. A potom Samária. Tí pohania, ktorí ma hneď odsúdia. Pán Ježiš hovorí, toto je tá dôležitosť, bratia a sestry. Ja som stal z mŕtvych, som tu s vami, som tu, vidíte ma. A ja potrebujem, aby ste hovorili ľuďom,
že som zomrel za nich. Toto je dôležitejšie, než aby keď sa modlím za niekoho, aby bol uzdravený. Toto je dôležitejšie, bratia a sestry. I keby sme vyháňali démonické sily, to patrí nám modliť sa za chorých, klásť na nich ruky. To patrí stále cirkvi, ich vyháňanie. No, predstavte si, že toto ide do sveta. Démonické sily. V našom inteligentnom svete teraz toto povedzte tak. No ale je to v Biblii. Je to v Biblii. A keď je to v Biblii, tak je to pravda. A Pán Ježiš Kristus, oni prišli taký natešený, taký, my máme tú moc, ty si nám dal tú moc. Neuveriteľné je, že aj kresťan môže hrdosť z moci. A Pán Ježiš hovorí, vieš, čo je najdôležitejšie? Že tvoje meno je v nebesiach. Pán Ježiš, že by to bolo dôležité? Že meno je v nebesiach. Zapísané. No je to dôležité, môj braček. Moja sestra, to je to najdôležitejšie, čo na tomto svete môžeš dosiahnuť. Prijať Pána Ježiša Krista a skrze jeho krv si zapísaný, neuveriteľné. Boh si vedie zoznam. Boh má zoznam, kto ide do neba. Boh má zoznam, kto je očistený. A preto, rúčili ste sa niekedy s niekým z rodiny? A čo mu poviete? No tak dávaj pozor na tie zvieratá, hej? Nezabudni, dávaj pozor na tie zvieratá. No dávaj pozor na starú mamu. Nezabudni na ňu, choď ju navštíviť, lebo ja idem na mesiac preč. Čo poviete niekomu pred vašim odchodom? Vieš čo, kúp si zmrzlinu. To je nedôležité, kúp si zmrzlinu. Poviete pred odchodom, ak niekde odchádzate, bratia a sestry, na dlhšiu dobu, tak poviete čo svojej rodine? Veci, ktoré sú vám dôležité. Chod navštíviť toho brata, chod navštíviť tú, tej je zle, choď navar tým. Dáte im dôležité veci, o ktoré sú dôležité. A čo hovorí Pán Ježiš Kristus pred odchodom do neba? Dôležité veci. Dôležité. Takže už sme si vypočuli, čo máme robiť. Ale Pán Ježiš hovorí, sám to nemôžete. Čakajte na moc Ducha Svätého. Čakajte na Ducha Svätého. Čakajte na Neho. A keď to povedal, a už sme v 9. verši. Pred odchodom im hovorí, čo je dôležité. Nehovorím, Peter, choď a chytaj ryby ráno. Peter, musíš investovať, lebo idú zlé časy. Peter, musíš toto. Hovorí učeníkom, čo je dôležité. Ja si dávam otázku, bratia a sestry. Ak je dôležité, že Ježiš Kristus hovorí, čiňte to na moju pamiatku, koľkokoľvek krát sa zídete. Ak je dôležité, že povedal Ježiš Kristus, ber večeru Pánovu, pamätaj na večeru Pánovu, myslíte si, že bude to očakávať od vás? Asi hej. Keď sa vy vrátite, bratia a sestry, z cesty, keď ste išli na cestu, ďalekú cestu. Moja manželka Ivetka väčšinou, keď odchádzame na cestu, tak viete, čo povie? Zalievajte moje kvety. Lebo je to dôležité. Dávam do toho čas, investovala som, mám tie kvety rada, zalievajte moje kvety. A tí, čo zostávajú z rodiny doma, majú na starosť zalievať kvety. Ja dám iné povinnosti. Ale Pán Boh nám dá povinnosti. A povinnosť, ktorú jednu dal Pán Boh, je pamätajte na večeru Pánovu a konajte ju. A druhá povinnosť tu Pán dáva, choďte a kážte evanjelium. Viete, čo, bratia a sestry, tak trocha tak na uvoľnenie vám poviem. Celá rodina sme odišli na dlhší časť mimo nášho domova. A kvety zostali doma. A tak manželka všetky kvety dala do kuchyne. Dala všetky kvety do kuchyne, aby to bolo ľahšie tomu, ktorý sa má starať o tie kvety, ich zalievať. A tak mali sme všetky kvety v kuchyni.
Ja len vám hovorím, bratia, sestry, pred odchodom. Pred odchodom, Pán Ježiš Kristus, pred odchodom hovorí, čo je dôležité. A aj vy hovoríte, čo vám na srdci leží, alebo čo je dôležité. No tak v kuchyni a ten... Tí, čo mali sa starať o tých kvety, prišli a zalievali kvety v kuchyni a zrazu si všimli, že kvety sú aj v obývačke. No a tak, tak si zobrali krompáč a išli zaliať nám kvety v obývačke. Iba, že kvety v obývačke boli umelé. A tam boli aj kvetináče umelé. A tak voda išla aj po našej podlahe. To len tak som. Bratia, sestry, Pán Ježiš Kristus odchádza do neba, hovorí učeníkom, nenechávam vám samých. To by som bol zlý, keby som vás nechával samých. Príde Duch Svätý. Uveríš Pána Ježiša Krista? Prijal si ho? Voláš Abba Oče, pretože ti to hovorí Duch Svätý? Vaše telo je chrámom Ducha Svätého, pretože ti to hovorí Duch Svätý? Robíš niečo zlé? Duch Svätý by ti to mal a Duch Svätý ti to objasní, ukáže, toto je hriech. A keď to povedal, zdvihnutý bol hore, kým oni hľadeli na to a podňal oblak a vzal spred ich očí. Predtým, než sa toto udialo, táto obrovská vec, ktorá je len zázrak, ktorá je len božská, tak by som vás zobral Matúš 28. Matúš 28, 18, 20. Ďakujem, Ľubo. A Ježiš pristúpiac hovoril s nimi a povedal, daná mi je každá moc na nebi aj na zemi. A tak idte, čiňte učeníkmi všetky národy, krstiac ich vo meno Otca i Syna i Ducha, i Svätého Ducha. A učiac ich zachovávať všetko, čokoľvek som vám prikázal a hľa ja som s vami po všetky dni až do skonania sveta. Ja som s vami po všetky dni až do skonania sveta. Milý Teofile, ty Riman, ktorý si sa učil v živote všetkým veciam, ktorý si vzdelaný, ktorý si z národa, ktorý je veľmi mocný a máš byť na čo hrdý. Milý Teofile, ale ja ti chcem napísať o Ježiši Kristu. Evanjeliách. To, čo ťa učili, chcem ti povedať, milý Teofile, že je to pravda. Bol som pri tom. Lukáš píše Teofilovi. Bol som pri tom. Ja som ten svedok. Teofile, áno, bol ukrižovaný. Ale tretieho dňa stal z mŕtvych. Teofile, bol som svedok. Som svedok. Ja viem, že v novinách písali niečo iné. Že ho ukradli. Ja viem, že náboženská obec Izrael v Jeruzaleme prehlásila, že ho učeníci ukradli. Teofile, ale ja som svedok. Ja som svedok. Milý brat a sestra, milí priateľu, keď stretneš sa s Pánom Ježišom Kristom a povieš mu áno, z teba sa stáva svedok. Svedok. Už ti nikto nemusí nič hovoriť, čo ako. Budeš veriť tomu. A tak tento Lukáš píše Teofile, on stal z mŕtvych, ukazoval sa 40 dní nám. Teofile, ja som bol pri tom. Pričo? Ja som bol pri tom, keď ho zobral Boh do neba. Píše mu to. Je Teofile, ja som tam bol. A predtým ale povedal Teofile, čo máme robiť. Viete, aj Teofil mal svojich rodičov. Teofil bol Riman, čiže možno bol vojak rímsky. Viete, keď vám niekto dá príkazy, tak potom príde aj čas, kedy sa opýta, ako si tie príkazy konal. Napadlo nás niekedy, že Ježiš Kristus sa nás opýta, ako sme jeho príkazy konali. Ja som si cestou dneska sem uvedomil, viete, tam som to čítal. Choďte, čiňte učeníkom všetky národy. Choďte, zvestujte o Pánu Ježiši Kristu. Choďte toto. No, otázka ma napadla. Viete, keď sa my vrátime z pobytu niekde, po 2 mesiacoch, možno po
troch mesiacoch, tak viete, čo si pozrieme? Pozrieme si, čo sa u nás doma zmenilo. Pozrieme si, či tie veci, ktoré sme prikázali, či sa konali. Predstavte si, bratia a sestry, že anjeli si tam, najlepšie je vždycky čítať Božie slova. Pán Ježiš im prikázal, čo robiť, a potom hovorí, a keď to povedal, zdvihnutý bol hore, kým oni hľadeli na to, podňal ho oblak a vzal spred ich očí. Zobral ho preč. Išiel do neba. Pripravil ich, povedal im všetko. A ako v tom, čo odchádzal upretým zrakom hľadeť do neba, tuhle dvaja mužovia sa postavili vedľa nich v bielom rúchu. Nepripomína vám to vzkriesenie Pána Ježiša Krista? Nebol v hrobe, ale boli tam dvaja anjeli v bielom rúchu, ktorí zvestovali, nie je ho tu, stal z mŕtvych. Teraz Pán Ježiš Kristus odchádza do neba a zase ďalší zázrak, dvaja mužovia v bielom rúchu. Bielom rúchu, ktorí aj povedali, galilejskí mužovia, čo tu stojíte a hľadíte do neba. Nestojte a nehľadte. Ježiš vám to prikázal, povedal, všetko vám povedal. Čo tu stojíte, hľadíte do neba. Tento Ježiš, ktorý bol vzatý od vás hore do neba, a ja som si zakruškoval slovo, príde. Galilejskí mužovia, čo tu stojíte a hľadíte do neba. Všetci, ktorí sme tu dneska v Božom slove, čo tu sedíme a hľadíme. On príde. Hľadíme do neba. Tento Ježiš, ktorý bol vzatý od vás hore do neba, zakruškujte si to. Príde. A keď príde, tak neopýta sa, tak čo? Zalieval si, krmil si, navštevoval si, pomáhal si. Alebo sa spýta, a svedčil si o mne? Svedčil si o mne? To je, nech nám Pán Boh pomôže pochopiť ten príkaz. Nie, pane, svedčil si o mne, pretože to je to najvyššie. To, že ľudia budú uzdravení, je úžasné. To, že ľudia budú oslobodení od návykov, zlých návykov, to je úžasné. Ale ešte je tu niečo väčšie, ktoré Ježiš predtým, než odchádza do neba, musí to zdôrazňovať a hovorí, choďte a buďte mi svedkami, lebo je lepšie, keby si získal celý svet a Krista by si nemal. Môžete sa radovať, že vás démoni poslúchajú, ale najdôležitejšie je, že vaše mená sú napísané v knihe života. Tento Ježiš, ktorý bol vzatý od vás hore do neba, príde tak, ako ste ho videli, ísť do neba. A my sme v tom čase, bratia a sestry. 2000 rokov dozadu Pán Ježiš Kristus, okolo 2000 rokov dozadu, Pán Ježiš Kristus odchádza do neba. Učeníci ho vidia, videli sme ho. My svedčíme a veríme tomu a anjeli hovoria, príde, príde. Tak ako ste ho videli odísť, tak príde. Ale medzi tým je tu to poslanie. Choď a hovor, čo som pre nich učinil. Ako si to hovoril teraz, dneska ráno, pri večeri Pánovej, svojim konaním, tak to hovor. Hovor o svojej rodine, hovor vo svojom okolí, a tam je niečo, Samárii, tých neznášam. Židia neznášali Samaritáncov. Viete čo? Predstavte si, že by ste šli do, neviem, kade. Do Pakistanu. Ale nechcel som to povedať. Predstavte si, bratia a sestry, že by vám bolo ísť prikázané do Žiliny. A vy by ste šli do Žiliny, len aby ste do tej Žiliny, nie, do Bratislavy. A vy by ste šli do Bratislavy cez Maďarsko. Energiu by ste dali, peniaze, čas, všetko. Nemôžem tú Žilinu vidieť a tak obídem ju, lebo idem do Bratislavy. Až cez Maďarsko. Toto robili Židia. Obišli Samáriu. A je to mnohokrát niekedy aj s nami tak, bratia, sestry. Je nepríjemný človek v našom živote.
radšej ho obídem. Pán Ježiš nehovorí, že sa mu máme poklenkovať všetko. To už je na ňom, či odsúdi. To už je na tom, či povie nie. Bratia, sestry, ja som ako vy, alebo možno vy ste predo mnou viac, ale spoznávam, že som pozadu v tomto. U Pána Ježiša je toto najdôležitejšie. Zvestovať evanjeliu. Je to najdôležitejšie. Som pozadu. Ako ma to dneska napadlo cestou sem, raz sa budem, ma bude na to Pán Ježiš pýtať. Tak ako? O večeru Pánovu som bral, Pane. Áno, dával som si pozor, aspoň týždeň pred večerou Pánovu, aby som sa nepohádal s nikým, aby moje srdce, moje telo, všetko bolo pripravené. Večeru Pánovu, áno. No a čo tak? To ostatné. Ten príkaz. Choďte a čiňte učeníkmi. Choďte a zvestujte. Buďte svedkovia. Buďte svedkovia. No, Pane, tak to už bolo ťažšie. Ty nepoznáš našu dobu. Vieš, ako to bolo, Pane Ježišu, pred Antikristom? To bolo veľmi ťažké. Vieš, ako to bolo v dnešnej dobe, Pane Ježišu? To je veľmi ťažké. Viete, ako to bolo za Rímskej ríši? Za Cezara? Nera? Veľmi ťažké. Vieš, ako to bolo ťažké v Koloseu, keď na nich vypustili levou? To bolo ťažké. Viete, ako to bolo aj v komunizme? Keď zrazu na vás zažalovali, že počúvate kresťanské vysielanie zo západu. Dostali sme dopis z Maďarska. Poslucháč bol zo Slovenska, ale odišiel do Maďarska, aby povedal, že bol udatý vlastnou manželkou, že počúva evanjelium. A tak šiel do Maďarska, aby z Maďarska nám poslal ten list. Milí bratia a sestry, ja si myslím, že teraz máme dobu, kedy nás možno povedia, choď preč, nechcem to počuť. Ale máme ešte slobodnú dobu zvestovať Pána Ježiša Krista. Ja si to predstavte, 9. vraje, 9. budeme si pripomínať, kedy Pán Ježiš Kristus roky dozadu išiel do neba. Pripomenajme si, že príde a pripomenajme si, čo povedal predtým, než odišiel. Tak ako pre teba sú dôležité veci, on má dôležité veci. Postaneme a budeme sa modliť. Náš nebeský Oče, ďakujeme ti za tvoje slovo, ktoré i dnes sme počuli. Drahý nebeský Oče, ako tvoje deti sa pozeráme okolo seba a vidíme zmeny v tomto svete. Dokonca aj stvorenie, Pane, kričí, že sa dejú veci, ktoré sa nemajú diať. I stvorenstvo kričí, Hospodine, že tvoj príchod je blízko. Počujeme správy, Oče, a vidíme, že i vládcovia tohto sveta, ktorí si to ani nevedomujú, ale kričia, že si blízko. Potom otvoríme tvoje slovo, Oče, a vidíme i tam, že si blízko. Nebeský Oče, a otvoríme svoje slovo ako i dnes a vidíme, že si dal dva príkazy pre cirkev. Drahý nebeský Oče, radujem sa z toho, že moje meno je zapísané v knihe života, že som dedič neba. Pane, ale ako keď prídeš a moja práca bude prepálená, koľko tam bude z toho, čo som svedčil, odpusť mi, Oče. Ja vyznávam a modlím sa za mojich bratov a sestry. My nechceme svedčiť na silu, Oče. My chceme o tebe hovoriť slobodne v Duchu Svetom, aby ľudia poznali, že to není naše naučenie, ale že to je naše prežitie. Pomôž nám. Pošli ľudí k nám, Pane. Pošli ľudí, ktorí sa nás pozrú nám do očí a opýtajú sa nás na veci večné. A pomôž nám byť ich jasnými svedkami tvojimi. O to prosíme, ako jednotlivo, tak i zbor v mene Pána Ježiša Krista. Amen. Na záver budeme spievať pieseň číslo 24. Pieseň číslo 24. Kráľu nebies.
Príjmite toto požehnanie. A tak, moji milovaní, buďte pevní, nepohnutelní, rozhodňujúci sa vždycky v diele Pánovom, vediac, že vaša práca nie je márna v Pánovi. Amen.